Začalo to asi u našej predsedkyne, čo je vlastne Barborka Vosaková. Ona prvá objavila karanténu, ktorá bola v tom čase ešte v Námestove a ona vlastne potom chcela nejako pomáhať viac, takže tým pádom vznikla tá myšlienka na občianske združenie. To prišlo samo, že chceme tak viac tým psíkom pomáhať, že si založíme niečo také ako náš vňufáčik a tak nejako fungujeme. Sice ťažko, ale 4 roky to budú tento rok. Ja keď som sa o tom dozvedela, tak nebolo o čom rozmýšľať, lebo vždy som mala rada zvieratá, takže to išlo tak samo už potom a potom som dotiahla aj kamarátku. Zato ja som sa strašne bala psíkov. Keď som videla malého, tak už som utekala, ale tak donútila ma tu nejako prísť a odtedy, ako ste videli, viete, taký ten lesk v ich očiach, keď ste sa s nimi hrali a toto, tak teraz už si neviem predstaviť, že by som tu neprišla. Bruno! Prostriedky máme od ľudí, ktorí nám chcú pomôcť nejakým spôsobom a väčšinou to sú dary finančné, ktoré nám posielajú na účet, alebo organizujeme aj aukcie na našej facebookovej stránke. A teraz po najnovšom nám môžu ľudia darovať už aj 2% z daní. Väčšinou to býva materiálna pomoc, čo sú granule a hlavne teraz zime bolo super, že nám darovali veľa diek, plách, čo bolo veľmi dobré. A tiež je to pomoc ako tu osobne v karanténe, čo sa týka venčenia. Väčšinou sú to iba občania, samozrejme akože úzko spolupracujeme s mestom, keďže karanténa mu patrí. Ale je to väčšinou spolupráca s klinikou Oravec, čo je vlastne veterinár Tomáš Krupa a ten nám je veľkou oporou. Pomáhajú nám aj z tej finančnej stránky, že nám nejaké úkony máme za polovičnú sumu a sú nám veľkou oporou a kedykoľvek k dispozícii, takže nám to veľmi, veľmi pomáha. Psíky sa k nám dostanú odchytením a umiestníme mestskou políciou, keďže my nemáme nárok umiestňovať psíky do karantény. Ale naše občianske združenie má aj certifikát na odchyt, už vlastný, ale nemáme vlastné priestory, takže potom sa to musí riešiť iba dočasnou opaterou. Polícia musí zadržať psíka tak na 2 týždne a po tých 2 týždňoch, ak sa nenájde buď majiteľ, alebo človek, ktorý by si ho bol ochotný adoptovať, tak sa ide psík utratiť. Lenže naše občianske združenie túto myšlienku zamietlo, takže nejako sme si vybojovali to, že žiadne utracanie nebude. A aj keď sú tu psíky, napríklad už sme mali prípady, že to bolo aj 2 roky, tak utratiť sa určite nepôjde. Musí absolvovať samozrejme základnú prehliadku, kde sa vlastne dozvieme viac o jeho zdravotnom stave. Potom také tie základné úkony, ako je odčervenie, očkovanie, neskôr je to sterilizácia alebo kastrácia. A vlastne snažíme sa celkovo dozvedieť o tom psovi viac, ako má povahu, aby sme vedeli, ako potom môžeme postupovať s adopciou. Ak má psík majiteľa, a ešte ak je začipovaný, to je najlepšie, tak sa vieme s majiteľom skontaktovať za pár hodín a psík je do dňa väčšinou doma. Ale ak psík zostáva u nás do adopcie, tak sú to väčšinou priemerne nejaké tie mesiace, niekedy len týždeň, alebo niekedy aj roky. Od psíkov, ktorí sa len tak zatúlali, až po také tie najhoršie prípady, kedy bol psík napríklad týraný. A to bolo pre nás asi najhoršie, keďže musel byť pod neustálým dohľadom. Tak sme tu museli chodievať častejšie. Aký máme rok? Keď je ten lepší, tak tých psíkov sa nám adoptovalo celkom dosť aj do zahraničia. Ale boli to aj také chvíle, kedy sme vôbec nemali ponuky na adopciu. Momentálne sú v karanténe 4 psy, ale v dočaskách je tiež nejaký psov, tiež sú ponuky na adopciu mačky. A väčšinou máme krížence, čistokrvného by ste to asi ťažko hľadali, ale krížence sú v tom úžasné, že sú to originály, že iného nenájdete nikde. Ale väčšinou to býva tak, hej, na jeseň, strašne neviem prečo v lete vyhadzujú ľudia psov a na jeseň je to vždy potom, že naraz bol a veľa psov a ešte v zime. Väčšinou po Vianociach tie nechcem darčeky a hlavne šteniatá tých je vždy strašne veľa a práve po Vianociach. A to je potom najhoršie, lebo šteniatá nemôžu ísť do karantény, keďže tu je vírus, ktorý by ich mohol zabiť, takže sa to musí vždy riešiť iba dočaskou. Ja by som povedala, že toho, čo nám berie, tak to nie je takmer nič, okrem čistého a použiteľného oblečenia, samozrejme, lebo to ide stále preč. A je to samozrejme čas, čo nám berie, ale myslíme si, že ten čas je absolútne výborne využitý a neviem si predstaviť lepšie využitie toho času. A čo nám dáva, tak je to určite obrovské množstvo lásky od chlapáčov a tiež dobrý pocit, že sme niečo zmenili a že môžeme robiť lepšie veci. Tá myšlienka, že už mám chuť s tým končiť, je tu stále, podľa mňa, lebo sú také prípady, že už fakt nevieme, čo so sebou. Už je to také, že všetko sa naraz nedarí, všetko ide dole vodou, ale povieme si, že čo by bolo s tými psami, keby sme tu neboli. Čo by sa dialo a potom proste nedokážeme s tým končiť.
Tak určite s dočasnými opatierami, pretože tie sú asi také najdôležitejšie a je ich strašne málo. A možno, že ešte by sme uvítali aj nejakého oficiálneho partnera, veľmi by nám to pomohlo aj s fungovaním, aj všetko. V najbližšej dobe určite chystáme prerábku karantény, kedy chceme rozširovať pozemok a urobiť to tu také obyvateľnejšie. A v ďalekej budúcnosti určite chceme si postaviť vlastný útulok, to by bol asi taký najkrajší sen, ale kto vie, ako to dopadne. A či budeme existovať aj do budúcna, to záleží od ľudí, pretože my vlastne fungujeme len vďaka ich príspevkom, takže ak tí ľudia nebudú prispievať, tak asi naše občianske združenie nejako prepadne, ale samozrejme urobíme všetko preto, aby sa tak nestalo.